Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa u sérii Mešťan na dedine. Takže ja to nebudem ďalej obkecávať a poďme na to. Jaj, konečne som sa vyspal. Riadne. Jaj. No, takže dneska, čo treba dneska spraviť? Takže poprvé idem nakrmiť tieto kury. Plno. Hej. Ale treba im kúpiť nejaké chicken feed. Vypadá tak, že dáke kury už dávajú nejaké vajíčka, takže idem niektoré predať. Tieto 15-mesačné by som predal. Všetky predám. Tak. A kúpim nové. Tak. Teraz sme trošku zarobili, ale to iba trochu. Takže vajíčka. Teraz kúpiť vlečku. Idem sa pozrieť na vlečky. Máme tu tento gravel a to je veľká a drahá. Mám to až tuto za 3000. Ja si musím nejako najprv zarobiť. Takže toto preč. Idem sa pozrieť na nejaké kosačky. Niekde to tu idem skosiť. Tu je dáka. Tieto má 1,8 metra. 2 metre má táto. Zoberiem asi túto. Čo vy na to asi zoberiem aj? Jo, beriem túto. Teraz mi treba toto. Alebo rovno toto dám. Kúpim ešte aj toto asi. Jo. No. Tak nekúpim. Kúpim toto ručné. Nemám love. Štartujem to. A idem. Treba to ísť teraz ešte iba zapnúť. Tú kachačku, myslím. Ostatok sa nedá zapnúť, bohužiaľ. Tak toto zapnem. Tak. A teraz si rozmyslieť, kde ideme. Lebo ja neviem, kde. Asi tu. Tu by som dobral. Takto od kraja. Teraz to skosím. A ideme na to. Takže máme to hotové. Po chvíľke. Dávko to dlho ani netrvalo. Takže idem to vložiť do garáži. A predal som ten windrower. Netrebalo mi ho. Zoberiem traktor. Bude sa šplhať ten traktor. Neviem kde, ale. Takže dáme to vonka. Tak. Dáme to dole.
do prčic. Tak nič. Tak to budem musieť byť vonka tiež. Budem musieť postaviť ďalšiu garáž na parkovanie. Tak, super. Zobre ten Wind Rover. Vlastne na čo idem, ja to zoberiem tam. Trošku dlhšie to bude trvať. Takže chcem a začneme windrollovať. Máme to hotové, konečne. Normálne som unavený. Trošku dlhšie to trvalo, áno. Ale aspoň, že to je hotové. Idem to odložiť. Zajdem to odložiť. A ešte to pozbierať všetko lopatu. Mestím sa tam vôbec? Jasné, že nie. Joj. Ale viete čo? Tamto zadu úplne. Takto. Sice som trošku vonka, ale to nevadí. A tu je to. Tak. A poťahnem to na pole. Spravím pár balíkov. Takže sme tu a idem to nejako pobalíkovať. Takže máme to hotové po menšej chvíľke. Sice to trvalo kratšie ako to zhrňovanie do jedného kopca. Ale aj tak to dosť dlho trvalo. Toto hádam už do stodory sa bude mestiť. Takže skúsime. Tak. Áno, dobre, mestí sa. No si som to nedám. Dám to kusaďaru. Tak, cúvaj. No, dobre. Tak je toto. Teraz zobrať traktor a vycúvať z poľa. Toto vypnem. A idem na pick-up. A idem to všetko pozbierať. Tak, je to naložené. Ja sa idem pozrieť, že kde sa najdrahšie predáva tráva teraz. Takže toto. Nie toto. Kde sa to pozerá? Tu. Tu je grass. Animal dealer. Ja tam. No, trošku sa mi to hojdá, to auto, ale nevadí. Tam. Ohohoho. Dobre, idem tam. Takže sme tu. Tak, super. Tak. Teba tak málo, ani 1000.
Jo, tak málo sa mi neoplatilo ani to pole zorať. Či zorať, pokosiť. Sice aj tak som to robil kvôli jednej jedinej veci. A to je... Oj. Tá jedna jediná vec je o tom, že tam idem dať asi kaktusy. Áno, vážne, kaktusy. V tejto hre to existuje. Takže zoberiem... Nie toto. Nie. Takže, dobre, construction. Tu. Kde to je? Greenhouses, tak. Tu by to tak kde malo byť. Apple tree. Tu sú za 2000. Do prčic. Za 2000 sú tu kaktusy. Asi to dám sem, si myslím. Hej, dám to sem. Bum, je to tu. Mám 2837. Ešte by sa mi dačo zvyšil. Jeden apple tree. Ale tam treba hnojivo. A to treba aj vo vodu. Idem rovno kúpiť cisternu, tak. Kde je cisterna? Potrebujem cisternu. Tu je. Takže idem si požičať tento. Skúsim sa pozrieť, či to tu je. Dobre. Takže teraz iba zapnúť. A ideme na to. Takže sme tu. Teraz iba napustiť vody. Tak. Teraz iba von ísť. A ideme na farmu. Zase tu. Ojej. Dobre. Teraz to ide už vyložiť. Takže keď to budem mať, tak sa ozvem. Takže je to konečne hotové, tie kaktusy. Dúfam, že mi to nejaký profit dá. Toto idem vrátiť. Takže sem. Return. Je to vrátime. Dobre, tak. Teraz. Takto. A idem si konečne oddychnúť. Jaj. Ak ste toto video dopozerali až sem, tak nezabudnite dať like, odber, zvonček na toto video a čus!